Zdravím všetky hráčov a hračkyně, zdraví vás Hejstar a my jdeme na Brawl. Takže husté. Ano, jdeme hrát, máme už novou sezonu. Kupujte Brawl pasy. Pojď. Dobré, to tam hned stojí jako Stále jsme dobrý, stále. Ano, nikdy není neskoro. To se naučíme od malička. Asi to vyhráme, ale mám dobrou nádej. Ultim mega. Wow. Ale aj tak. A dobrý jo. Dobrajte po mne, a na budúcu hru možno môžeme hrať s bráchom, s Hejcreeperom, malú chvíľočku nám aj končí ten a tohle. A nevadí ľudia, počkajte, sme druhý, či tretí. A napája sa nám aj Hejcreeper. Ahojte. Máš tam 100 dropů, počkaj, dajme si opening, dajme si spolu. Dáme si opening 3, ale ja už mám jedno, no, klikni. A tebe padne lepšie. Á, vyhrávam. Ježiši. Takže ľudia, získavame Clancyho, ale ešte nám to chvíľku potrvá. Takže ideme na to. Budeš si musieť snažiť. Musí bula, či bala, či jak sa to bula. Dobre to vyslovujem. Hovorí, že bal. A bal je lopta. A nezabudnite dať like a odber Hejstar aj mne. Creeperovi. Potom to snáď má Segra Hejstar dá môj kanál do popisku. Alebo aspoň do názvu zavináč Hejcreeper, že? Možno. Ja mám obidvoch, ja mám troch tých rýkov. Ja mám troch tých rýkov. Na čo si nedal sprej, kamo? Ja sprejujem, kamo. A ja dám sprej, ale zlý. Ja rád sprejujem, kamo. Kúkaj. Ale ten jeden tiež zmizol. To jaký máš sprej? Vidíš bol. Sorry. To nemôžem dať na YouTube. Môžeš. Akože ľudia. Dáme si môjho keby ste sa pýtali z mojich brawlerov 17, tak najviac mám rada Kulta. Ja pôjdem na Kulta. Ale dáme si normálne, však na čo? Watch out, here I come. Kulta. Check out my guns. Watch the flanks. Tak ja potom pôjdem po... Battle stations. Watch out. Ľudia, Hejstar, si s mojou Segrou Hejstar vyskúšame, že kto je lepší v Brawl Starse. Brawl Starse. Dobre to hovorím. Dáme si takú súťaž, ok?
hrať tých istých brawlerov. A brawlerov budeš si strihať. Ne. Dobre, tak budeš vybrať tu. A budem musieť dať rovnaký. Ty si už Ja neviem. Ja som Zakúkaj na mňa. Ja som Edgar main. Edgar, tak si mal dať Edgara. Tak grubý sme Na čo bojuješ, hej? Lebo som agresívny. No a zabíjajú ťa. To je taková povaha. Ja nekempím. Rýchlo to prebehne. Ja už tu ja pôjdem šaliť. Olga, ja pôjdem na nejakú. Keď vyhráme, tak pôjdeme tie friendly. Takže to prehráme. Chcem to prehrať, ale ne. Ľudia, lajky a odbery. Hej, Creeper, čo robíš? A? Máme Dobre, príležitosť. tretie miesto sa dá brať ako výhra, keď nám to dopomôže. Trošku. Tak musíme ísť ešte raz. Ale chcem mať už tieto... Tak pôjdem 8-bita. Ja pôjdem 8-bita. A máme tu asi niečo, ľudia. Ja Držte palce. Máme. Ja nemám. Otvorte ľudia. Ne. Kliknem. Super. Ne, No. to nebude postava. Nebude. Ešte zepy. A chcem gemiky. Ja mám 9. A ja mám 7. A ja mám Viac. Koho ty? Pojila som sa. Dobre, tak poďme tie... Ja si dám Berryho, ľudia. Počkaj. A idem asi solo, ne? Ne, počkaj. Poďme spolu tie friendly battle. A ty budeš rozhodovať. A už star powerky, to už je asi na nás. Ty robíš. Hrám za Berryho. Dobre, tak hraj jednu hru. Moje videjko. Áno. Dáme. Ježiši, ľudia mňa zabili. Zaberi ho, kamo. Ty kámo, to musíš byť viac milovať za Berryho. Berry má málo Žiadny životov. slabúčky. Slabučky? Áno. Ja, Daj ultinu. Daj ultinu. Jakú? Však to je ultinu. Ty slabá ultina. Ty vole, to máš smršť meču. Kde sme štvrtý? Či áno. Daj. Akcept. Akcept ľudia. Dobre, akých brawlerov budeme hrať? Máme? Nemáme. Takže vybereme, ľudia, vyberajte. Stiahneme si teraz zvuky, či to nebude počuť náš hlas. Mám. Dáme si prvú Berryho. To som počul. Počkať. Iba jedného. Nie, troch. Počkaj. A ja mám ísť dole, ale to je moje. Jakú pôjdeme? Daj psí mapu? Tú podvodnú mapu? To je no. Let's go! Pôjdem si brawlerov. Ja pôjdem si Ale nemôžeš mať silnejší blok. Ježišmaria. El Prima, ľudia. We can do this! Desím si dám. Ej, kámo, počkaj na mňa. Ja pôjdem na muzu. Are you ready? No. Are you ready? No. Nekaž mi video. Are you ready? Ja. Yes! Ale Let's go! v skutočnosti som nie ready. Ale PlayStation. Budem hrať muzu, kámo. To nemám sa hrať, kámo. Máme tu free niečo, ale Tam máš nemám. čačku našho Áno, range. ale nemám ju na 11. rank. Nie, power 11. Získame si kola. Ready. Are you ready? Yes! Let's go! Ježišmaria, ja som bral brawlerov do kríkov. Ježiši, ale prečo si si dal tých síl? We can go! Kámo, ja som si dal Enzu, za ktorú som hral možno tak 4 krát v živote. Oh! Ľudia. Dajte mi lajky.
Jaký hoši, tuto sledujú hlavne holky. A potom aj ja natočím videjko. Ty si mŕtvý. Čo za ja? Ale ja mám ultinu. Yes. Bye bye. Si vyhral? A teraz ideš ty zase. Takže to som Every dog. Ja neviem. A nie do teba. Ja to zvládnem. Challenge mám. Ahoj. Ty Ja jeden. viem proste už hrať asi toho Mortisa. Ale ja hrám Jessie. Asi môžu budeš mať aj hypercharge. Hypercharge! Čo? Ja som sa vôbec nesnažil. Dobre, ja Ale som... ty si mal silný. Dobre. Hej, Star, vyber mi. No, ja sa o teba bojím. Čo? Ja idem točiť. Takže ja už točím, ľudia. A toto bude koniec videa, ale ešte si získame tie peniazky. Či čo to je? Blingy, áno. Hrá nám hudba. To bolo dneska nejaké rýchle. Barry tak divno chodí, no. Videli ste jednorožca, ktorý vie strieľať? To nahádže z mŕtvinu. No, ale strieľa. A hej, Creeper, schválne, ako si pamätáš, ako získavam postavu? Clancyho. Správne. To bolo určite. To bude nová, to je nová postava, tak hej, starú musí mať. Hej, Creeper. Nikto! Ona má medveďa! Mňa zabili. Ľudia, toto není pravda. A to budeme iba štvrtý. Tretí ste teraz. Štvrtý. Ideme do boja. Uiii. Zabijeme. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Takže ja pôjdem sám s mojím najlepším Vyhrali sme, ľudia. vernou komunitou. Takže toto bude koniec tohoto videa. Ešte si vyzdvihneme, neviem čo máš. Čo tam máš? No, peniazky. Ojni. Tak, ľudia, ak sa vám toto video páčilo, dávajte lajky. Ak chcete ďalšie videá, dávajte odbery. Čau!